Dajte už ďalšiu video, ja som Tomáš Citroen a idem vám vysvetliť, prečo sme netočili. Ja Tomáš Citroen s Majmenom sme už dlhšie netočili z jedného dôvodu. Prečo? Určite veľa z vás vie, alebo nikto z vás nevie, že iOS 7 není, na iOS 7 nie je MyScreen. Dúfam, že ma počujete dobre a preto sme netočili. Teraz má Majmen, teraz sa volá Slaviček, druhý kanál, čo sa volá Salové videá, myslím. A tam natáčam, má tam nejakých 8-9 videí už. Ja mám tiež kanál, na ktorý som ešte nič nenatočil, natáčam s mojím mobilom, skúšal som to aj s iPadom, tuto je. Ale má ho nič kvalita, preto môžem ešte skúsiť zozadu. No, ja teraz na mobile natáčam zozadu, čo je dosť náročné spraviť, aby to vyzeralo dosť dobre. Ja nemám nič, aby som to strihal, alebo nejaké blbosti. Takže, no, kde som to bol? Majmen má druhý kanál, tam natáča na mobile. Ja by som mohol tiež natáčať na mobile, ale to, čo on má, by som musel mať routnutý mobil. On aj natáčal jedno video na úplne inom kanále. Skúsal som to, ale nešlo to routnúť, lebo mám nejaký, neviem čo, a som moc blízko. Tak to je trocha ďalej. Ďalej som si to spravil také pekné na to naše prostredie, tuto máme stenu, nástenku, nič tam není, tuto, kde som úplne išiel blízko s tou kamerou. No neviem, vyskúšam to. Ahoj. Ahoj. Tak tuto máme, viete to dosť dobre prečítať. To som ja, Tomáš Citroen, tu je šípka a ešte Tomáš Citroen. To tam je napísané, ahoj. Budem musieť zase kameru dobre položiť. Tak, dobre, výborne. No a dávam do popisu kanál, ja mám tiež kanál, zatiaľ som na ňo nič nenatočil, ale dávam to do popisu videa. Tam si to môžete nejaké blbosti spraviť a môžete si na to kliknúť. Chcem spraviť aj Facebook fanpage, kde môžete dať like a budem tam dávať príspevky každý pol dňa. Alebo každé 3 hoďky, to je jedno. Budem tam príspevky dávať od 8 ráno, počkaj, od 7:30 do, čo ja viem, 9 večer. Tak streda, keď sa budem učiť v škole, mám neobmedzený internet. Keby ste chceli vedieť, aký mám paušál, tak to sa pozrite určite v popisu videa a tam budeme mať ako prvé video 25 náhodných vecí o mne. To bude také prekvapenie, ale to som vám už našakal moc, takže to je všetko. Dúfam, že ste to pochopili, že tento kanál je neaktívny a možno, že keď bude update, tak ja neviem, môj kanál je slovenský Minecraftiak a nebudem len Minecraft točiť, ale budem aj Minecraft točiť. To je všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like. A ak chcete viacej videí, choďte do popisku a stlačte nás. Majmenov kanál, alebo na môj kanál. Samozrejme, budeme aj v kontakte. Myslím, že 5. a 6. diel jeho série sme natáčali spolu. To je tam mohla mať, ale to je jedno. Díky, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám páčilo. A čau!